Je štvrtok 11. januára, v tento deň pred 16 rokmi Martin Škrtel prestúpil zo Zenitu Petrohrad do Liverpoolu, kde následne strávil 8 sezón a nastúpil v 242 zápasoch. Vitajte pri počúvaní Sportnet noviniek ranného športového podcastu portálu sportnet.sk, v ktorom si zhrnieme to najdôležitejšie, čo sa v stredu športovom svete stalo. Slovenské hokejistky do 18 rokov zvládli duel o tretie miesto v základnej skupine majstrovstiev sveta proti švajčiarskému výberu. V zápase šlo o vyhnutie sa Čiernemu Petrovi v podobe Kanady vo štvrťfinále. Kanaďanky vyhrali svoju skupinu, pričom superkam nasúkali v troch zápasoch až 29 gólov a inkasovali len jediný krát. Duel Sloveniek proti švajčiarkam strelecky otvorila Nela Lopušanová a následne v druhej tretine po šťastnom odraze od slovenskej hráčky švajčiarky vyrovnali. Zápas vyústil až predĺžení, kde Lopušanová prekorčulovala z vlastného pásma do medzikružia a krásnou zvihnutou prihrávkou našla úplne voľnú obrankyňu Hanu Krákorovú, ktorá rozhodla zápas. Zaujímavosťou je, že je to prvý zápas turnaja, ktorý dospel do predĺženia. Mladé reprezentantky tak v štvrťfinále stretnú Fínky. Format turnaja je nastavený tak, že ani prehra štvrťfinále neznamená koniec na šampionáte. Dva najhoršie nepostupujúce celky odohrajú zápas o zotrvanie v najvyššej divízii. Slovenky sa ale umiestnili na treťom mieste v skupine a teda sa touto výhrou možnosti vypadnutia vyhli. Zahrajú si pri najhoršom o 5. miesto. Online prenos štvrťfinále môžete sledovať dnes o 13.30 na sportnet.sk. Začiatok nového kalendárneho roka znamená otvorenie futbalového prestupového trhu, ktorý sa týka aj slovenských hráčov. Napríklad brankár Henry Hravas po dvojsezónnom pôsobení v poľskom Vidze Vlož zamieril do USA a chytať bude za klub New England Revolution zo súťaže MLS. V Zámori podpísal kontrakt do decembra 2026 s opciou na ďalší rok. Hravas v rozhovore pre Slovenský futbalový zväz uviedol, že od nového zamestnávateľa dostal prístup postu tímovej jednotky. Ako uviedol, prestup je motivovaný chuťou hrať lepšiu ligu a v kariére napredovať. New England Revolution chce bojovať o vyššie priečky a to sa mu veľmi pozdáva a chce týmu k tomu dopomôcť. Hravas pri prestupe bral do úvahy aj vyhliadky do budúcnosti a spomína, že z New England Revolution už odišlo niekoľko brankárov do Premier League, napríklad George Petrovič do Chelsea alebo Matt Turner do Arsenalu. Bratislavský Slovan naopak pravdepodobne príde o ťahovňa Alexandra Čavriča. Pred sezónou už mal Čavrič zbalené, pričom mal zamieriť do Ruska alebo do jedného z arabských klubov. Čavrič však zostal a Slovanu svojimi gólmi výrazne na jeseň pomohol. Ivan Kmotrík mladší nič definitívne nepotvrdil, pravdepodobne však jarnú časť Slovan začne bez Čavriča. Takto Kmotrík odpovedal na otázku o potenciálnych záujemcoch. Sú tam kluby z Číny, sú tam kluby z Japonska, sú tam kluby aj z okolitých krajín, to znamená, nerád by som ja ešte dneska nejakým spôsobom úplne konkretizoval kluby, lebo samozrejme tie rokovania prebiehajú a nie je to profesionálne, aby som ja dneska konkretizoval presne klub, ktorý by to mal byť. Motrik zároveň priznal, že Slovan stále rokuje o príchode Roba Polievku, ktorý je s 10 gólmi najlepším strelcom slovenskej Nike ligy. No a okrem neho sa Slovan chce posilniť na viacerých postoch. Spomína sa aj návrat gruzínskeho stredopoliara Georgioša Kvetadzeho. Americká lyžiarka Michaela Šifrinová vynechá nadchádzajúce preteky svetového pohára v rakúskom stredisku Altenmarkt Zauchensee. Líderka celkového poradia sa ešte stále nezotavila z chrípky, ktorá ju limitovala aj predchádzajúci víkend na podujatí Slovinskej Kranskej gore. Američanka na sociálnej sieti X uviedla, že sa ešte úplne nedoliečila po prechladnutí a preto sa s jej tímom rozhodli, že vynechá preteky v Zauchensee. Chce sa totiž ďalej sústrediť na opätovné získanie energie a pripraviť sa na ďalšie nabité týždne s podujatiami vo Flachau, Jasnej, Kortine či Kronplatzi. V Zauchensee pôjdu ženy rýchlostné disciplíny v piatok a v nedeľu na programe Super G a v sobotu zjazd. Slovenská lyžiarka Petra Vlhová už dávnejšie avizovala, že taktiež preteky v rakúskom stredisku vynechá. Rovnako ako Šifrinová sa plánuje predstaviť až budúci útorok 16. januára v tradičnom nočnom slalome v rakúskom Flachau. Slovenský tenista Alex Molčan postúpil v stredu do druhého kola kvalifikácie na grandslamový turnaj Australian Open. V úvodnej fáze si poradil s Holandianom Jason Brouwerom v dvoch setoch 6-4-6-4. V ďalšom kole ho čaká domáci John Millman. Naopak slovenská tenistka Anna Karolina Šmídlová neúspela v druhom kole dvojhry na turnaji WTA v tasmanskom Hobarte. V pozícii kvalifikantky podľahla najvyššie nasadenej Belgičanke Elise Mertensovej 2-6-3-6. Pre slovenskú jednotku bolo podujatie v Hobarte generálkou na Grand Slamový Australian Open, na ktorom bude vďaka rebríčkovému postaveniu priamo v hlavnej súťaži.
Pripomíname, že dnes môžete sledovať štvrťfinálový zápas našich hokejových reprezentantiek do 18 rokov proti Fínsku, ktorý sa začína o 13.30 a online prenos nájdete aj na sportnet.sk. No a netradičným večerným programom môže byť basketbalový zápas Cleveland Cavaliers proti Brooklyn Nets, ktorý sa odohrá v Paríži a teda aj v európsky priateľnom čase, konkrétne o 20. hodine nášho času. Dnes sa taktiež hrá semifinále talianského futbalového pohára, v ktorom nastupí Juventus proti Frosinone. Kompletný športový program nájdete na sportnet.sk. To je pre dnešný diel všetko. Ďalšie športové novinky vám ponúkneme zajtra ráno. Lúči sa s vami Martin Bolvanský a prajem ešte príjemný deň.